Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Jeden môj bývalý spolužiak sa mi priznal, že mu náš mierne pokročilý vek neprekáža. Hovorí, že až teraz si plní detské túžby. Vraj mal prísnu mamu. V detstve mu dovolila zjesť naraz iba 3 štvorčeky čokolády a aj to iba raz za dlhý čas. Keď dospel a oženil sa, nechával všetky sladkosti deťom. Potom sa začal bať infarktu, obezity, ale teraz po 60-ke je v pomyselnom cieli, je slobodný. Ten kamarát sa mi zveril, že každý deň si kúpi na rohu v samoobsluhe švajčiarsku čokoládu, už po ceste domov ju pootvorí a vo výťahu ju zožerie. To sú jeho slova. Boris, ja ju nesiem, ja ju zožeriem. Chrúmem ju, ako keby som jedol kaleráb. Tvrdí, že predtým ich výťah nenávidel, ale teraz prežíva 10 poschodí šťastia. Škoda, že ja bývam v dome bez výťahu na prvom poschodí. Dnes by som rád hovoril o sladkých rozkošiach. Navždy budem mať pred očami, ako moja stará mama z otcovej strany, tá od Piešťan, ako sedí vo februári u nás v kuchyni pri stole, rozbaľuje pozlátko hodvábny nastrihaný papier a dáva si do čaju stvrdnutú vianočnú salónku. Zamiešala čaj lyžičkou, napila sa a 100-krát povedala to isté. Lepšie jak cukérek. Salónky boli na vianočnom stromčeku ako chudobný elegán na plese. Ten sa vždy na taký ples zo zvyku dostane, ale nikto si k nemu neprisadne, nikto nepožartuje ani si s ním nevypije. Salónky navonok vyzerali lákavo, boli strieborné, lesklé, s 2 pávými chvostíkmi, ale vnútri skrývali nevábnu fondánovú hmotu. Už pri kúpe boli tvrdé ako pokazený modurit. To bledé srdce salónky už na prvý pohľad nič nesľubovalo, ale ak sa taký zúfalec dal oklamať, tak mal zrazu v ústach čudnú hmotu, ktorá sľubovala sladkosť, ale v skutočnosti sa jej vzdávala tak neochotne, že aj tie najskromnejšie deti ten salónkový fondant nakoniec vypluli na zem a on tam na zemi obalený prachom konečne vyzeral, že je tam, kam od začiatku patril. Prišlo 3 kráľov a na stromčeku nezostala jediná čokoládová ozdoba. Niekedy by sme boli aj gule zjedli. Boli tam vypalené prskavky a salónky. Lenže za prvej tej vraj bohatej Masarykovskej republiky boli niektoré rodiny na tom tak zle, že nemali ani na tie hnusné salónky a balili do staniolu kúsky zemiakov. Podľa mňa tak vznikli pomfrity. Potom si tie zemiaky vypražili. Jedna milá staršia herečka rozprávala, že po odstrojení stromčeka si tie stanioly odkladala a robila z nich postupne čoraz väčšiu vianočnú guľu. Povedala, že tá guľa jej Vianoc už má priemer ako stolný globus. Predstavte si, koľko krásneho utrpenia nám prinášajú Vianoce. Pícha cukrárov je svadobná torta. To je zvláštna kombinácia symboliky, cukrárskeho umenia, umeleckého gíča, veľkorysosti, pýchy a márnotratnosti. Pôvodne sa na svadby piekli ploché zrnité chleby. Pri svadobnom obrade rozlomili chlieb nad nevestou a tie omarvinky symbolizovali jej plodnosť. Najprv ich začali ochucovať korením, potom komu si napadlo pridať do cesta orechy, vajcia a v 17. storočí už aj kandizované ovocie. Vznikol anglický svadobný koláč nazývaný Brambury Cake. Jednoduchý, chutný a už trošku aj sviatočný. Ovocno-chlebové torty začali niektoré gazdiny polievať polevou a nazývali ich Glace Royale. Do obyčajnej cukrovej polevy pridali mleté mandle a získali si srdcia a jazyky celého sveta. Vo viktoriánskom období chceli mať všetko veľké, vysoké, zdobné, dekoratívne a tak vznikli poschodové torty s bohatou ozdobou. Na tortách sa objavili marcipanové kvety, vázičky, oblúky, girlandy a postupne aj cukrové postavičky nevesty, ženicha alebo rozprávkové výjavy.
Páči sa mi, že Japonci sú v každej situácii racionálni. Prevzali od Američanov tradíciu obrovských poschodových svadobných tort, ale väčšina takej japonskej torty je z vosku. Naozaj jedlá je iba polovička jedného poschodia, ktoré sa nakrája pre nevestu a ženicha. Ten zvyšok, ten voskový korpus, Japonci vrátia do požičovne svadobných tort. Keď sa ženil môj najlepší kamarát Miško Arpáš, mali na torte nádherný dutý čokoládový peň, okolo neho 7 marcipánových trpaslíkov, chutnúčke zvieratka a na pni ju v bielom a jeho v čiernom, ženich a nevesta. Nebudem vás dlho napínať, nedopadlo to najlepšie. Viezli sme s Miškom v mojom starom žiguliaku tortu na miesto svadobnej hostiny do motela na Zlatých pieskoch a ja som šoféroval. Miško sedel vzadu a chránil tortu ako banková stráž peniaze. Zrazu mi z vedľajšej cesty vybehol chlap na starom Moskviči. Dupol som na brzdu, Miška hodilo o operadlo pred ním, korpusy torty sa posunuli, ako keď vyťahnete zásuvky zo šifoniera a postavičky na torte sa zrútili ako kolky po plnom zásahu. Vytvorili obraz, ktorý sa vyskytoval v telocvični pri hre Malá kopa pýta viac. Na mieste v moteli sa nám podarilo svadobnú tortu akosi zrekonštruovať, ale asi s takým úspechom, ako keby sme robili z rybacej polievky akvárium. O tom, ako som potom o polnoci cukrovému ženichovi odhryzol hlavu, až niekedy inokedy. Po celom svete sa vyskytujú záhadné skalné stavby a mystické sochy, ktoré majú nevyspytateľný výraz. Patria medzi ne aj čudné obrovské kamenné hlavy, ktoré vyzerajú ako guľa s nosom, očami a ušami. Majú ovisnuté ústa, ktoré im dávajú mierne znechutený povýšenecký výraz. Viete prečo? Lebo tie oči a ústa patria božskému jaguárovi. Tvorcami tých kamenných megalitických hlav boli totiž jaguári ľudia. Tajomný národ, ktorým dali novinári názov Olmekovia. Jaguár bol najčastejší motív ich reliefov a sôch. Olmekovia žili v oblasti Mexického zálivu. Boli to geniálni poľnohospodári, výborní matematici a skvelí sochári. Ale ich nehynúcou zásluhou v histórii ľudstva je to, že im diabol prevtelený do svätého jaguára pošepkal recept na najstrašnejšiu drogu. Poradil im spôsob, aký môžu diabla na veky vekov uctievať. Ľudia všetkých generácií od útleho detstva po tom tekutom diablovi túžia. Vzdávajú mu hold, odovzdávajú mu nesmierne obete, stávajú sa jeho sluhami otrokmi, povyšia ho nad všetko ostatné. Olmekovia totiž vynašli čokoládu. Prví uvarili z kakaových bôbov horkastú tekutinu. Pripravili ju drvením na slnku vysušených a pražených kakaových plodov. Slovo čokoláda pochádza z nahuatlackého jazyka Aztékov a Mexičanov. Je zložené zo slov čokoli, čo znamená horký, a atl, čo znamená voda. Aztékovia spájali čokoládou s bohyňou Čoči, čo bola bohyňa plodnosti, a považovali ten nápoj za mocné afrodiziakum. Čokoládu vynašli v roku 1100 pred našim letopočtom. Najprv ju vychutnávali ako trpký štiplavý nápoj. Dochucovali si ho vanilkou, čili papričkami a achiote. Kombinovali ho s kukuričnou pastou, mandľami, hrubo pomletým korením a rôznymi druhmi ovocia s medom. Až v 16. storočí pridali španielske misionárky do čokoládového nápoja cukor a otvorili mu cestu do celého sveta. V roku 1689 vynašiel slávny vedec Hans Sloan mliečnú čokoládu. Najprv sa predávala v lekárniach, potom sa toho ujali bratia Cadburyovci a ich gigantická firma Cadburys vydržala dodnes. V roku 1847 objavili pracovníci anglickej firmy G.C. Fry & Son, že spojením kakaového prášku, cukru a rozpusteného kakaového masla sa dá vyrobiť čokoláda v pevnom stave. A čokoláda sa vydala na víťazný pochod.
Keď mal môj syn Oliver 18 rokov, vybrali sme sa na pánsku jazdu do Paríža. Kúpil som lístky do Crazy Horse Saloon a išlo sa na striptease. Po striptease trošku umenia v Centre Pompidou a večer na Pigal a potom problém. Čo prinesieme mame ako darček? Malo to byť také parížske, pikantné, originálne, netradičné. Vylúčili sme voňavku, nie kvôli cene, ale voňavka z Paríža, to je banálne. V pár butikoch mali topánky, ktoré nevyzerali banálne, ale silne pripomínali drahotu. V obchodnom dome au Printemps je slávne poschodie s dámskou bielizňou, ale moja manželka Inge vyložene povedala, že podprseniek a nohavičiek má dosť. Tak čo kúpiť, poradte, čo sa dá ešte naliať do plného pohára? Boli sme bezradní. Potom sme sa vybrali na prechádzku a kúsok od parížskej opery sme objavili na Place de la Madeleine chrám matky Diablovej v Paríži. Najslavnejšie lahvodkárstvo na svete. Obchod legendárneho Augusta Fauchona. Niet na svete básnika, ktorý by ten obchod ospieval. Niet maliara, ktorý by ho zobrazil. Niet reklamnej agentúry, ktorá by dokázala Fauchona propagovať a dostatočne pritom preháňať. U Fauchona je všetko najlepšie na svete. Hodvábne paštety, zápachom omamné voňajúce síry, ten najdokonalejší kamamber s bielým pásikom, ktorý sa nazýva duša síra. Sú tam nádherné vína. Je tam všetko, čo si len jazyk a srdce labužníka môže pýtať. Ako príklad. Pred lahôdkarstvom bol stôl a na ňom neodolateľná ponuka. Malé zaváraninové poháriky s jantarovým obsahom. Viete, čo tam bolo? Najluxusnejší med vo vesmíre a aj najkultúrnejší. Bol to med od včiel, ktoré sa zlietali do 5 úľov na streche parížskej opery. To bol med plný nádherných tónov a emócií. Akoraz povedal náš tréner basketbalu vo vlaku cestou do Prahy. Pozrite sa cez okno, ten jesenný les. Učte sa od neho, čo sú to emócie. Vecový pohárik superkultúrneho medu za 15 eur. Japonci boli v tranze. Len, že si jeden pohárik nekúpili. Ale nakoniec si radšej medík odfotili a doma ho budú oblizovať očami. Uprostred vitriny so sladkosťami bola pyramída z kráľovien. To boli kráľovné Fauchonovho lahôdkarstva. Pravá najpravejšia Fauchonova čokoláda uvarená podľa originálneho 200 rokov starého Fauchonovho receptu. To je ono. To je ten dar pre našu maminu. To je ten dar, ktorý sadne ako iť na šerbel. Kúpili sme 3. Nádherné, hriešne drahé, dokonale zabalené. S nádherným a pritom jednoduchým dizajnom na obale. Páni, Fauchonova čokoláda, až mi dých zastal. To je ako klenot od Tiffanyho, ako športiak od Ferrariho. Bolo jasné, že na lepší darček už sme ani prísť nemohli. Aj preto, že naša mamina nám istotne dá štvorček ochutnať a naše jazyky pocítia tú vrcholnú slasť. Preskočím všetko okolo odletu, príletu, čári mári fuk a sme u nás v kuchyni. Na preskačku so synom rozprávame, ako nám bolo v hlavnom meste pôžitkárov dobre. Šikovne stupňujeme levely, až celkom na vrchole sa pokúšame opísať Fauchonovo lahôdkarstvo. To je ako jazykom počúvať spievať Freddieho Mercuryho. To je tá najvyššia liga. A zrazu môj syn gestom kúzelníka vyťahuje tie super vzácne čokolády a podáva ich mame. Mama je dojatá a chce si ich odložiť ako pamiatku. Ale my sme zvedaví a rozpôžiť Kareny z Paríža a prinútime ju, aby Fauchonovú čokoládu otvorila a ochutnala. Nemýlili sme sa v nej, dá aj nám. Nie kocku, ale celý pásik. Mám chuťové poháriky priam v pozore. Už vopred cítim tú božskú lahodnú chuť. Šuptám s celým pásikom. Ale orgazmus sa nekoná. Medzi jazykom a podnebím mám polostudený kúsok niečoho, čo sa nemá k roztápaniu. Ako keby som si vložil do úst kocku domina. Tak hryznem, chrumnem, koštnem a nič. Iba taká nezvyčajná, trošku dráždivá, ale istotne nie lahodná chuť.
Viete, ako keby ste mali niečo preosiato horké, vyžehleno príkre. Slávna Fošonová čokoláda je čudná. Naša mamina sa tvári nadšenia aj sklamanie. Viete, herečka zvládne obidva pocity súčasne. Náš syn Oliver je disciplinovaný čokoládoholik, odlomil si iba jednu kocku a tu bez nadšenia žuje, ale zvyšok už vrátil do obalu. Žiadne veľké tajomstvo, dalo sa to očakávať. Je to tmavá, takmer čierna, tvrdá, 100% čokoláda, bez prísad, náhrad, plniek a doplnkov. Má nefalšovanú hnusnú chuť čistého kaká. A my, Slováci, zvyknutí na naše poctivé bezkakaové čokolády, sa cítime byť chuťovo podvedení. Nič na svete nie je horšie ako sklamané očakávanie. Ako keď raz moja mama spravila nešťastný pokus vyrobiť gaštanové pyré iba z gaštanov. Vznikla jej čudná nechutná hmota, ktorá maďarskému pyré z fazule a gaštanovej esencie nesiahala ani po pety. Viete, všetkého veľa škodí. Dajte mi staršiu tatranku alebo poloroztečenú kofilu a ja budem spokojný, čo znamená aj šťastný. Nakoniec, veď o nič nejde. Každá sladkosť je 3 sekundy v ústach a celý život v bokoch. Fošon, nefošon. Čokoláda, čo? Máš ju rada, to. Čokoláda s vysokým podielom kaká má priaznivé účinky na zdravie človeka. Ovplyvňuje neurotransmitery v mozgu, odstraňuje napätie a stres a vytvára pocity pohody a kľudu. Súčasťou čokolády sú prvky, ktoré obsahujú alkaloid, teobromín a kofeín. Čokoláda má v sebe látky, ktoré nás ochraňujú proti voľným radikálom, najmä vďaka látkám zo skupiny bioflavinoidov, ktoré majú výrazné antioxidačné účinky. V čokoláde je horčík, ktorý nás chráni pred chorobami srdca, pred mŕtvicou. Čokoláda podporuje rast kosti. V kakaových bôboch je tryptofán, čo je látka, ktorá zvyšuje hladinu tzv. Hormónu dobrej nálady. Je v nej cukor a škrob, ktoré navodzujú v mozgu hladinu serotonínu, hormónu, ktorý vyvoláva dobrú náladu a pocit šťastia. Tuky v čokoláde stimulujú tvorbu endorfínov, ktoré zmierňujú bolesť a zlepšujú pohodu. Čokoláda rozširuje cievy. Obsahuje flavanoly, ktoré uvoľňujú svaly okolo ciev a pôsobia ich rozšírenie. Kakao a kvalitná čokoláda obsahuje viac polyfenolov ako odporúčaná denná dávka ovocia a zeleniny. Príjemné pocity z čokolády súvisia aj s obsahom feniletalamínu. Zmierňuje pocity strachu, úzkosti a napätia, najmä pri strese a v starobe. Dokáže vyvolať naozaj silné pocity spokojnosti. V čokoláde sú také množstva feniletalamínu, aké sa vyskytujú iba u silne zalúbených v najvyššom štádiu. Tak potom to nežerte plnými hrstiami. Čokoláda, všetko padá, dráždi zmysly. Čokoláda. Mali sme príbuzných, ktorí sa zhodou okolností stali občanmi Sovietskeho zväzu, bez toho, že by sa pohli z domu. Bývali na podkarpatskej Rusi v Užhorode a ten po vojne pripojili k Ukrajine. Trvalo roky, kým nás mohli navštíviť. Československo, to bol pre nich západ s texaskami, telacinou, s topánkami, akej ste chceli veľkosti. Hlavou tej užhorodskej rodiny bol synovec mojej starej mamy, 130-kilový 50-tník s jedným okom. Bol to najmilší a najsrdečnejší chlap na svete. Okrúhly, večne usmiatý človek, ktorý sa ani v socializme nestratil. Robil barmana v užhorodskom hoteli Koruna, takže zohnal aj nemožné. Mäso, lieky, pančuchy. Keď prišli naši prvý raz na návštevu, mal som pocit, že sa k nám sťahujú, navždy. Priniesli so sebou obrovské lacné kufre, napchaté na prasknutie darmi a vecami na výmenu za západný tovar. Lacko nám priniesol každému hodinky zo žltého kovu značky Pabieda, čo znamenalo víťazstvo. Gruzínsky koňak, trošku hrdzavé konzervy s kaviárom, solené ryby, veľký drevený barometer,
Ruské igristo je s odliepajúcou sa vinetou, obrovskú hrúdu žltučkého másla, matriošky, krehké fľaše s moskovskou vodkou, maľované drevené náberačky. Stará mama dostala masívny prsten zo 14-karátového zlata a starý otec obrovskú chlpatú ušianku, akú nosia lovci medveďov na Sibíri. A čo ja, nevinné dieťa? Mne ste nepriniesli nič? Ale Lacko nesklamal. Nakoniec vytiahol poklad. 4 ruské čokolády, veľké a hrubé ako kniha. A po nich 2 obrovské pokrčené papierové vrecká plné ruských cukríkov. Každý cukrík bol veľký ako zápalková škatulka, bol zabalený v celofáne a na ňom nápis v azbuke. Konfety. Čo si to priniesol Lacika, čudovala sa stará mama. Čokoládu, teta Julika, a cukríky, to je tam v Sojuze veľká vzácnosť. Komunisti ich žerú na kila, bodaj sa s nimi zadusili. Lacika, na čo tak veľa? Nebojte sa, teta Julika, zje sa. A čo sa nezje, predáme. Ľudia čokoládu milujú, povedal presvedčivo Lacko a jednu masívnu čokoládu mi podal. V tom čase už bolo u nás čokolády dosť, ale decko je nenasytné. Hneď ako som dostal svoju tabuľu, takmer mi vypadli oči. Tá ruská čokoláda vážila vyše 0,5 kila a na obale bol obraz Červeného námestia s Kremlom, spoza ktorého vychádzalo slnko. A nápis v azbuke Zaria. Na moje prekvapenie, vnútri nebol staniol, ale iba papier. Čokoláda bola zabalená v baliacom papieri. Ruskí majstri nepotrebovali taký ochranný obal. Ich čokoláda sa netopila ani v tropoch. Mala zvláštnu farbu, bola béžovo-sivá. Priľahko som odlomil prvý riadok a na lome bola čokoláda čudná. Vyzeralo to, ako keby bola plnená sečkou z oslami. Vložil som obrovskú kocku do úst a nič sa nestalo. Čokoláda sa nerozpustila ani nedala žiadnu chuť. Nebola sladká ani horká, bola nijaká. Ako keby som mal na jazyku kus drsného vosku. Ak túto lahôdku žrali komunisti po kilách, tak si zaslúžili zlatú hviezdu za statočnosť. Ale ako správne predvídal Lacko, zvykli sme si. Časť čokolád sa zjedla a časť predala. Za tú sovietskú cenu ju ľudia kupovali ako teplé rožky. Konfety, cukríky boli na pohľad hnusné, zlomené, preliačené, ale veľmi chutné. Ak sa mi podarilo dostať z nich aspoň kúsok nalepeného obalu, tak mali takú mliečno-karamelovú chuť ako slávne poľské krúvky. Kedysi žil v Sovietskom zväze múdry starý lekár a psycholog. V 60. rokoch písal knižky o životospráve. Za veľa nestáli, ale bola tam jedna veľká pravda. Neviem, ako to prešlo cez cenzúru, ale tá pravda bola dokonalá. Múdry muž písal, nehnevajte sa, že vás v závodných jedálniach, cukrárniach a v reštauráciách stále okrádajú. Nič lepšie si pre svoje zdravie nemôžete ani želať. Na záver moja hitparáda sladkosti. Na prvom mieste je kombinácia Tatranka s kofilou, to je sendvič snov. Obidve vybaliť, v izbovej teplote položiť na seba a odhrizovať 0,5-centimetrové sústa. V najväčšej rozkoši občas prisypať pár veľkých šťavnatých sušených hrozienok. To je jednotka. Na druhom mieste je čokoláda, ktorú nám poslala teta Silvia Sarači z Mníchova. Nepamätám si značku, ale čokoláda bola dvojnásobne hrubá, ako sú bežné, a boli v nej celé lieskové oriešky, krehučké a čerstvé. Tá tabuľka čokolády nebola ani tvrdá, ani meká, ani prísladká, ani prihorká. Všetko bolo akurát. A preto mám takú rád, akurát. Tretie miesto je celkom čerstvé. Nie je to čokoláda, ale indická sladkosť. Jiřinka Bohdalová občas hovorí, to je nebe v hubie. Tak nebe v hubie mi poskytla orientálna pochuťka, ktorú mi ponúkol milý predávač v bratislavskom obchode Exotic Supermarket. V dome techniky kúsok od Radošincov ju predávajú. Ten Inc sa jedným okom pozerá na vás a druhým až do Dili. Za smiešné peniaze
predáva najlepšiu nečokoládovú sladkosť, akú si môj jazyk a mozog vysnívali. Nedokáže vám popísať tú božskú chuť, ale keď tú dobrotu človek vloží do úst, tak pochopí, že dostal krídla, na ktorých dokáže preletieť cez hnusnú mäskú zimu až do nádherného leta. Ďakujem ti, pane, že si mi v živote doprial toľko dobrôt. Toľko som si ani nezaslúžil. Amen. Ale pozor, už som to dnes raz povedal. Každá sladkosť, 3 sekundy v ústach, celý život v bokoch. Škoda, že nie naopak. Vravil si mi, že som cukor v